Súťaž Tatranský kamzik vznikla v roku 1973 a s dvojročnou periodicitou ju zabezpečuje Národné osvetové centrum v Bratislave v spolupráci s Liptovským osvetovým strediskom. Na realizácii podujatia sa podieľa mesto Liptovský Hrádok, jeho mestské kultúrne stredisko a projekciu súťažných filmov zabezpečujú členovia Artštúdia Liptovský Hrádok. Sitom predvýberu prešlo a do hlavnej súťaže postúpilo 50 filmov, ktoré súťažili v 3 kategóriách. Kultúra a pamiatky, tvorba a ochrana životného prostredia a tiež súčasný spôsob života ľudí. Diváci mali možnosť vidieť niekoľko filmov ovenčených cenami zo zahraničných súťaží. Okrem slovenských boli uvedené filmy z viacerých európskych krajín a z Kanady. Pozornosť publika si zaslúžili portréty osobností, zaujali tiež vážne sociálne dokumenty. Prevahu však mali cestopisy z rôznych kútov sveta. Zaujímavé boli najmä filmovo spracované nevšedné krásy prírody. Nur selten hört man das Weinen von Kindern, denn zärtlich und liebevoll schenken Himbeermütter ihre Aufmerksamkeit fast ausschließlich den Kindern und der Großfamilie. Filmy hodnotila medzinárodná porota zložená z vysokoškolských pedagógov a profesionálnych tvorcov. Podujatie malo aj vzdelávaciu funkciu. Porodcovia a lektori na odbornom seminári analyzovali predvedené filmy, posudzovali ich kvality a odporúčali autorom, ako by mohli vylepšiť prípadné nedostatky. Mne sa veľmi páči taký záber, keď si, že tá kamera nie je zozadu, ale čas aj stredu, a nebola fixovaná, pretože tú kameru si podávala tá pani Jana so synom, že bol v zábere ten syn, ktorý sedí za ňou. Když se lítá někde nahoře, takže to nemusí být podloženo klavírní hudbou rychlou a stále, která hrála. Tam by stačilo pro mě jenom to šustění, který tam je, já si tak představuji. Práve v dňoch konania súťaže si významné životné jubileum pripomínal zakladateľ Tatranského kamzíka, zanietený filmár a predseda Asociácie filmových amatérov pán Michal Mačička. K 75. narodeninám jubilantovi udelilo Ministerstvo kultúry vysoké rezortné vyznamenanie. Veľmi pekne ďakujem. Na tohtoročnej súťaži sa nestratili ani liptovskí tvorcovia. Čestné uznanie získal Ján Kuska za film Vojakom armád troch cisárov. Prežil som tieto dni v poveternostných podmienkach, ktoré boli nieraz horšie a drsnejšie. A radostné prekvapenie čakalo aj na ďalšieho liptovského autora. A prvú cenu získala Rastio Matián z Liptovského Mikuláša. Musím sa priznať, že som to naozaj nečakal. Vôbec, ja som sa prišiel vlastne pozrieť iba, že ako to dopadlo tento kamzik, ale nečakal som to ocenenie. Bol som prekvapený, veľmi príjemne prekvapený. Ako by ste skrátke zhodnotili tento ročník Tatranského kamzíka? Úplne skrátke? Výborný. Veľa pekných filmov sme videli. Neviem, čo už sa dá viac žiadať o takéto prehliadky. Ako dobré filmy, príjemní ľudia. Myslím si, že každý, kto to sledoval, by mi dal asi za pravdu. Tatranský kamzik už prerastol hranice regiónu. Áno, máte pravdu, je to už medzinárodné podujatie a je to v podstate jediné medzinárodné podujatie pre amatérsky film na Slovensku a koná sa už druhýkrát pod patronátom UNIKA, čo je Svetová organizácia pre amatérsky film. Mali sme tu aj zastúpenie zo Svetového výboru UNIKY, pána Wolfganga Frajera, a keď mal slovo, tak nás pozdravil a pozval nielen na ďalší ročník Tatranského kamzika, ktorý znovu bude pod patronátom UNIKA, ale pozval nás aj na UNIKA 2007, ktorá sa bude konať na budúci rok v Liptovskom Mikuláši.